Alenka spí. Ako? Spravím ti čaj? Mhm. Ďakujem, dám si. Čo sa stalo? On mi zase volá. On mi zase volal. Čo sa... Chcem pozrieť, koľko tu mám neprijatých hovorov. On mi stále volá, chápeš? Ja už neviem, čo mám robiť. Miro? Stále sa mi vyhráža, on mi zoberie Stelu. Linda, upokoj sa. Nikto ti Stelu nezoberie. Počuješ? Podsadni si, upokoj sa. Čo mám robiť? Upokoj sa. Ja to nedovolím. Pomôžem ti. Dobre, zoženieme právnika. Upokoj sa. Mi pomôžeš. Jasné, že ti pomôžem. Filip, naozaj mi pomôžeš. A prečo by som ti nepomohol? Pretože som hrozná. Ale no tak, Linda. Ja som hrozný človek. Chápeš? Aj teraz. Dnes mi proste zase Adam vynadal. Ja som to celé pokašľala. On na mňa kričal. Upokoj sa. Robím ti všade hanbu, chápeš? Linda, no tak, upokoj sa. Nerobím. Aj teraz, keď je zlé. No tak, upokoj sa, prosím, dobre? Všetko bude v poriadku. Pomôžeš mi. Jasné, že ti pomôžem. Sľubuješ? Sľubujem.